Dobrý deň, moje meno je Dalibor Slávik a vítam vás pri sledovaní ďalšej časti formátu Espresso je jar. Espresso je jar je obsah, ktorý nakopne. A je možné, že dnešná časť nakopne niekoho z vás k investovaniu, pretože práve tejto téme sa budeme dnes venovať. Nebudú to jednotky, nuly, bitcoiny a podobné záležitosti. Budú to konkrétne firmy priamo zo Slovenska, pretože moje dnešné pozvanie prijal Daniel Gašpar, managing partner spoločnosti, alebo teda platformy Crowdberry, ktorá umožňuje ľuďom zo Slovenska, ale nie len zo Slovenska, investovať do rastového kapitálu. Ja ďakujem značke Lexus, že nám opäť požičala 4 kolesá a že nás posúva vpred. Ďakujem mojej obľúbenej kaviarni v centre Bratislavy Monocafe za pravidelnú dávku kofeínu. No a my ideme smerom k investovaniu. Dano, vítaj v našom formáte Espresso je jar a dnes sme vyrazili za investovaním. Bráno, Dalibor. A o čom teda budeme hovoriť? Asi o investovaní. No, takisto aj o zväzení. OK. Lebo je celkom dobre. Tak náš partner Lexus to celkom vie so svojimi autami. A ja to úplne neviem s investovaním a práve preto si tu ty. Ja vás vnímam, lebo ja vďaka svojej práci stretávam ľudí, ktorí tie peniaze niekam chcú zhodnotiť a ja som v úvode povedal, že niektorým sa páčia tie nuly, jednotky, bitcoiny a podobné niečo viac cez monitor a ja vás vnímam ako možno, a to som laik, ako niečo, čo istým pohľadom je konzervatívne investovanie, lebo tie firmy môžeme vidieť a my dnes budeme aj na 2 lokáciách. Vo firmách, ktoré ste vy podporili v tom investičnom nejakom raste alebo výhraste. Crowdberry, čo je to? No tam možno je dobre povedať, že čo je to investovanie a čo je to vlastne nejakým spôsobom zabezpečenie financovania firiem, nehnuteľností a prípadne aj takých začínajúcich tzv. Startupov. Lebo slovo investovanie na Slovensku je také sprofanované trošku a často sa viaže k nejakému produktu, alebo k nejakému fondu, alebo k nejakému projektu, kdežto čo sa my snažíme robiť už od toho 2017. je poskytovať domáci súkromný kapitál firmám, tak aby sa mohli rozvíjať a tie firmy vlastne vytvoria hodnotu pre tých investorov, pre tých spolumajiteľov a spolu s tými majiteľmi tých firiem potom obidve tieto strany zhodnocujú svoje prostriedky. My nie sme investičná spoločnosť typu naberieme peniaze, kapitál investorov a potom s nimi pracujeme. My pripravíme firmy, spoločnosti, pozrieme sa na ich kvalitu, pozrieme sa na ich budúcnosť, perspektívu a následne potom si investori, respektíve tí poskytovatelia kapitálu, lebo to nemusia byť ani bežní ľudia, to sú často aj fondy alebo nejaké rodinné firmy, vyberú tú správnu, do ktorej vložia ten kapitál a stanú sa vlastne spolumajiteľmi. To je celý ten twist. Dá sa to tomu povedať, že to je taká privátna burza, taký privátny kapitálový trh. Aha. A to na Slovensku robíte už 6-7 rokov? No, už to bude vyše 7-8 rok. 8 rok. Videl som, že takmer 35 firiem alebo 35 plus firiem ste zafinancovali. Taká veľmi známa značka pre cyklistov je Isadora Apparel. A pre tých, ktorí holdujú zdravému životnému štýlu, to je Jim Beam. Ale je tam mnoho a bolo mnoho iných firiem, ktoré možno nemusia byť tak na prvý pohľad viditeľné. Ja si pamätám firmu, ktorá sa venuje mliečnym, alebo sa venovala mliečnym výrobkom. Taká tiež nejaká bola, hej? Presne, no, to bola rodinná firma, alebo je rodinná firma z Prešova, Malý Gazda. A v podstate robila tie také tradičné kvalitné jogurty, ktoré zrejú v skle a majú kvalitné ingrediencie a samozrejme aj s adekvátnou cenou. Len proste to je jeden z príkladov firiem, ktoré mali veľmi ťažké obdobie počas pandémie a subsekventne inflačnému nárastu. Ale treba povedať, že práve tá sila tých malých stredných podnikov, rodinných firiem je, že sa vedia, nazvime to, reinventnúť. A dneska pracujú v segmente potravinárskych potrieb, obalových materiálov na základe tých svojich skúseností. Čiže to bol taký príbeh, že presne mali pekný produkt, v podstate nakúpili investičným kapitálom nové plniace linky, priniesli nové produkty
Ale bohužiaľ ten trh s nimi tak zamával, že museli svoj biznis model otočiť tak, aby mohli ďalej fungovať. Takže aj takéto firmy sme robili a budeme robiť. A vlastne to je, dobre možno takto povedať, že malé a stredné podniky je presne tento podhubie, ktoré nás vždycky zaujímalo najviac. My máme okrem tej investičnej platformy, ktorú teda niektorí ľudia na Slovensku a v Čechách poznajú, a investičné fondy, ktoré sa venujú tým takým veľmi ranným štádiám firiem, ktoré sú veľmi vysoko rizikové pre tých investorov. Čiže môžem tomu ako laik rozumieť tak, že OK, mám podnikanie, ale banka to vyhodnotí, ich oddelenie rizika, že to je naozaj veľmi rizikové, tak ďalej, koho by som mal volať, tak ste vy, aby sme sa pozreli na to, či môj biznis plán, moja predstava, ambícia dáva význam vám, lebo asi nie všetci na to pozerajú zdravo, niektorí majú väčšie oči a podobne, hej? Tak dá sa to takto nadnesene povedať, pričom tam je taká základná premisa, že banka sa pozerá na históriu a na dosiahnuté výsledky, profitabilitu a už existujúci cash flow a majetok. Áno. Pri investovaní do vlastného kapitálu, kde sa vlastne staneš spolumajiteľ firmy, sa pozeráš práve na budúcnosť. Samozrejme, minulosť je nejaká indikácia, ako sa o tú firmu tí majiteľi a zakladatelia starajú, ako rozvíjajú a či vlastne majú dostatočne intelektuálnej a zručnostnej kapacity ten svoj plán naplniť. Ale keď chcete vytvárať a zhodnocovať kapitál, tak sa musíte pozerať na budúcnosť a to banky nerobia. To nie je ich biznis model. Naozaj? To nie je ich biznis model, oni sa pozerajú do budúcnosti na to, aby vedeli, či bude splatený úver. A s akým rizikom. A toto oceňujú. Treba povedať, že to je v podstate taký druhý pilier Crowdberry, ktorý robíme aj my. A teraz sme spustili práve dve takéto príležitosti, pretože aj v tom financovaní, čo je tiež veľmi pevná súčasť toho privátneho kapitálového trhu a celkovo ekonomiky, je veľa príležitostí, kde tie banky nerozumejú tým biznis modelom, respektíve možno nie sú ani kompetitívne. A tam v podstate sme priniesli investorom možnosť financovať firmy. To by som nazval takou menej rizikovou investíciou. Samozrejme aj tam má relatívne vysoké riziko, nakoľko to nie sú štátne dlhopisy, hej, ani garantované vklady v bankách, ktoré teda štát garantuje do výšky 100 000, ale sú to skutočne inštrumenty, ktoré sa v západnom svete používajú na kapitálových trhoch a tieto sme my priniesli na Slovensko a do Čiech. Toto všetko si sa naučil teda na slovenskej škole, alebo tá kariéra tvoja, predpokladám, alebo teda viem, že bola zaujímavá? Ako to celé začalo? Tak zaujímavá, to je vždycky taký relatívny pojem. Myslím, že vždycky nájdete ďalších XY ľudí, ktorí majú ešte zaujímavejšiu kariéru, ale ako mňa to, ja som taký krvou taký cestovateľ a svetobežník, takže mňa to ťahalo stále objavovať a ísť do zahraničia, takže po nejakých prvých 2 rokoch na Slovensku, kde v podstate som začal študovať na matfíze a na fakulte manažmentu, som zistil, že toto není cesta pre mňa a že tu sa naozaj nemám od koho čo naučiť, špeciálne na tej fakulte manažmentu, nech mi odpustia aj veľa tých profesorov, ktorí tam už dneska neučia. No a vlastne išiel som do Nemecka, do US a študoval som v podstate v Nemecku a potom postgraduálne v Belgicku financie. No a tam človek toho nasaje skutočne veľa, hej, tam kvalita je tam aj skúsenosť, ja som popri školách po letách aj robil nejaké internshipy, takže to je tiež veľmi dobré, to treba povedať, že odporúčam všetkým, ktorí chcú mať kvalitné základy vzdelania, nepracovať popri škole, ale študovať, venovať sa tomu, čo robíte, a to znamená nasávať čo najviac materiálov, čítať researche, čítať knihy, robiť tú extra milu, či už študujete na Slovensku, v Čechách, v Nemecku, v Amerike, hoci kde. Pričom na západe tieto kvalitné školy vám nemajú šancu dovoliť pracovať popri škole. Hej, to chcem tak trošku aj tu podpichnúť tých ľudí, ktorí si povedia, však prax ma naučí. Vy nikdy nedobehnete už potom tie akademické skúsenosti. Toto je, prepáč, veľmi zaujímavý pohľad, že počas tých školských liet človek by mal naozaj sa sústrediť na tú školu. Aj Daniel Kšetinský, ktorý mal nedávno na nejakej univerzite vystúpenie, tak tam tým študentom dával taký odkaz, že tá stredná a vysoká škola je naozaj čas, kedy vás to asi najviac formuje, že treba, aj on hovorí, že treba tomu vzdelaniu naozaj dať minimálne to, čo vyžaduje, ak nie od niečo viac, takže... Tak s tým sa dá len súhlasiť a samozrejme tie praktické skúsenosti sú veľmi dôležité, to je niečo, čo treba využiť počas liet, alebo možno si spraviť aj jeden semester off, to bežne sa v Nemecku robí. V tej univerzite Mannheim študovali v podstate tí
tí študenti 6-7 rokov, pretože robili 3-4 internshipy počas toho štúdia, polročné, kde v podstate išli priamo do praxe. Ja som tiež takto absolvoval v Daimler-Benzi, takéto jedno leto, pol roka, potom v druhom oddelení a v BASF, čo je taká veľká chemická fabrika. A v Continentali, takže ja som mal úplne iné zameranie, než nakoniec to skončilo práve po tom finančnom postgrade. Čiže študoval som v zahraničí, šanca, že sa pozrie niekto od vás na môj životopis, alebo že ho bude skúmať, je veľmi veľká, lebo práve tá skúsenosť, možno aj keď sme mladší, trošku taký vyplašenejší akokoľvek, ale prežito v zahraničí tiež o nás niečo hovorí, hej, že len tak ľahko sa nenechám odradiť. A nie len to, ale je to aj taká precíznosť, hej, alebo nejaký zmysel pre detail, nejaký taký spôsob produktivity, ktorý na Slovensku občas chýba. My sme často povrchní všetci. Koľko vás je v Crowdberry všetkých kolegov? Myslím, že sme presiahli dnešným dňom 36. Tak to je dosť. Venujeme sa českému trhu, slovenskému trhu a v podstate okrem aj tých malých stredných podnikov, tak riešime aj nehnuteľnosti, máme investičné fondy, ktoré v podstate s tou platformou majú veľmi dobré synergie, pretože práve odchytávajú to veľmi vysoké riziko pri tých startupoch, kde v podstate ten investor, keď si zainvestuje do jednej firmy, tak je tam vysoká pravdepodobnosť, že sa tá investícia nepodarí a napriek tomu, že očakávania sú, že bude násobne zhodnotený ten kapitál. Preto tam sa musí stavať portfólio a tie fondy sú na to oveľa vhodnejšie, lebo tam jednoducho polovicu firiem v nejakom čase odpíšeme, ale tá druhá polovica zarobí oveľa viacej na to, aby sa vrátil kapitál. Takže toto je vlastne taký ekosystém, ako tomu hovoríme. Startupy, malé stredné podniky a nehnuteľnosti a 3 investičné fondy a platforma. No a na to skutočne je potrebný celkom zásadný ensemble, lebo my sa akože trošku pozicionujeme ako taký fintech svojím spôsobom, aj minimálne v tej časti platformy. Dano, mám otázku, je to atraktívna práca rovnako pre mužov ako aj pre ženy? No, ja si dokonca dovolím tvrdiť, že pre ženy je ešte atraktívnejšia. Lebo ty si spomínal ten dôraz na detail a tak keď to pomenujem stereotypne, tak my chlapi ako keby u nás absentuje ten detail a tie ženy sú vo všeobecnosti väčšie detailistky. No my sme mali dlhé obdobie normálne rozdelenie 50-50, sa nám to darilo, aj keď je to veľmi náročné na Slovensku, lebo predsa len ženy neúplne inklinujú k takýmto technokratickejším prácam, ako je fajn v tejto robote mať afinitu k matematike, aspoň teda k aritmetike základnej, nehovorím, že tam musíme počítať nejaké parciálne diferenciálne rovnice, ale zase treba trošku tým číslam rozumieť, predsa čísla hovoria veľmi veľa. No a to sa nám neúplne darí vždycky nájsť, ale jednoznačne ako aj akademický výskum, aj štatistiky hovoria, že ženy sú lepšie investorky. Netrápi ich testosterón. Nebojujú príliš s ním. Nebojujú, sú možno aj väčšie diplomatky, čo my veľmi často potrebujeme v tej našej práci, lebo predsa len robíme privátny kapitálový trh. To znamená, že sa priamo spolupracujeme, vyjednávame, diskutujeme a často sa aj nezhodneme so zakladateľmi, ktoré sú veľmi náročné povahy. A to je dobré, že sú náročné povahy, lebo keby neboli, tak nevybudujú také veľké firmy, ako v tom portfóliu máme. A tá si myslím, že tie ženy sú trošku šikovnejšie ako chalani. Výborne. Tak je to potom vyvážené, spravodlivé. Snažíme sa, hej. A nehovoriac o tom, že diskusie o tom, že prečo majú ženy nižšie platy ako muži, tak to u nás neexistuje. To ja tomu sám doteraz nechápem a myslím, že to by ani tak nikdy nemalo byť. Jasné. Dano, ďakujem, že si nás zobral sem na farmúku Lozornú. Toto je projekt Ekokapsula. Ja ho registrujem ešte, keď stála stará Cvernovka. My sme sa bavili, že to možno nie je úplne produkt pre mňa, ktorý by si s tým chcel chodiť, ako s nejakým karavanom po svete. Čo to vlastne je? Nepredbehlo to v tých x rokoch dozadu trošku dobu? Určite áno. Určite áno. A však vzniklo to aj v podstate ako súťažný projekt na sebestačný mikrodom. A keď sa na to pozrieš, že je to v podstate niečo, čo vieš postaviť hocikde na svete, nepotrebuje to pripojenie na vodu, elektriku a vieš tam mať zázemie pre žitie v prírode. Ale tým, že je to malé, tak to človeka núti tam naozaj sa len vyspať, nájsť, hodiť sprchu a tráviť ten čas vonku, hej? Presne, ako tá celá idea Ekokapsuly je postavená na tom
prežívania, vychutnávaní si tých miest, kde tá kapsula môže byť. A nie na tom, že máš veľký karaván, kde si dáš veľký televízor, máš tam na stene jelenia, obrazy babičky. Je to na to, aby si sa civilizovane osprchoval, v klimatizovanom priestore vyspal, ale cez deň si von v prírode. Jasné. A tam to vaše financovanie alebo Crowdberry zohralo akú úlohu a ako to pomohlo expanzii alebo nejak napredovanie projektu? Ako to financovanie investorov Crowdberry umožnilo, že to tu stojí, že to vlastne vzniklo. Pretože tá cesta od toho dizajnového návrhu papiera a tej myšlienky, ktorú Soňa Polová a Tomáš Žáček nosili v hlave, je často veľmi dlhá, lebo je to technologický produkt. Má to batérie, má to pripojenie na internet, má to v podstate nejaký manažment energetický, vieš si tam variť, vieš si tam sprchovať, máš tam toaletu a máš tam v podstate kompletné nejaké zázemie a to vyvinúť samozrejme stojí relatívne veľa kapitálu. Jasné. A toto je verzia 1.0, hej? Toto je, ako keby som bol úplne presný, je to verzia 2.0, pretože tá 1.0 bola v podstate skutočne len o tom priestore a o tom zhmotnení tej vizualizácie. To bola tá úplne prvá kapsula, tá vznikla myslím, že v roku 2016/17 a tí naši investori v tom 2017-18 pomohli vyvíjať tento pilotný produkt, ktorý už teda sa aj predával koncovým zákazníkom a ktorý teda aj pocestoval celkom zásadne svet. Bol na Times Square, bol v Holandsku, bol v Kazachstane, bol dokonca aj na Expe v Dubaji a v podstate viacero koncových zákazníkov ho využívalo na prenájom ubytovania na veľmi exotických miestach. Čiže ak som nejaká hotelová sieť alebo niekto, kto pôsobí v cestovnom ruchu, tak je názov glamping, ako sme sa bavili, čiže to je moderné. No, that is the spot. Presne, ako veľa tých ľudí, ktorí sa o ekokapsulu zaujímajú, si to mýlia s karavanom. To nie je karavan. Je to skutočne mikrodom, ktorý slúži na nejakým spôsobom dobré zázemie, ubytovanie na veľmi exotických lokáciách. A ten glamping je jeden z tých zásadných smerov, pretože koncový zákazník pre tento produkt není jednotlivec. Samozrejme, môže si to jednotlivec kúpiť, ale sú to hotelové siete, sú to rezorty, ekorezorty, sú to nejaké turistické lokácie. Skúsi predstaviť, že ideš po Yellowstonskom národnom parku, 3-4-dňovú túru, a telefónom si vďaka pripojeniu na internet cez Elonov, Muskovou internetový systém Starlink otvoríš ekokapsulu, prespíš tam, dáš sa do poriadku, osprchuješ sa a ideš ďalej. Hej? A takýmto spôsobom je za tým aj myšlienka stavaná a preto aj tí zákazníci sú v Amerike, sú v Ázii, sú na Strednom a Blízkom východe a sú takisto aj v podstate v tých južných krajinách európskych, kde v podstate každý hotel, každá hotelová sieť má priestor, kde takéto pop-up hotely alebo glampingové zariadenia vie otvoriť. Super, som myslel, že povieš, že v strednom Slovensku, ale priestor je aj tam. Určite, určite. Výborne. Malé Fatre napríklad. Takže teda vítajte v ekokapsule. Priestor myslím, že dostatočný na to, aby tu človek naozaj mohol nájsť to zázemie. Generácia Z z toho musí podľa mňa šalieť, lebo pre mňa ako človeka, ktorý má rád hory a chodí po horách, je to fakt, že fajn a oni s tým digitálnym nomádstvom a cestovaním po celom svete toto ich určite osloví. No jednoznačne, preto hovorím, že to je zázemie. Táto generácia dokonca bola na výške 3000 metrov nad morom na Mount Titlis, kde na vrcholnej stanici lanovky sa mohli tí hostia zobudiť s ranným výhľadom, rannými zorami na Alpy. A to je presne tá idea. Za to boli ochotní a sú ochotní platiť teda skutočne zaujímavé peniaze, čo sa týka prenocovania. No a predstav si, že niekde surfuješ, v Maroku. Dovidopo. A na pláži máš toto, kde sa osprchuješ od toho piesku, dobre sa vyspíš, má to klimatizáciu a celý deň si v podstate na pláži, vo vode, grilluješ. A toto je to zázemie. A to je presne tá idea. No, to je tá idea za tým. Skvelé. Takže ten komfort, čo to poskytuje, áno, toto je tá druhá generácia. Toto bol vlastne taký ten pilotný, prototypový, sériovejší výrobný proces, kde vzniklo, myslím, že 12 kapsul. A vyvíjajú teraz konečne produkt, ktorý už skutočne vychytal všetky tie muchy. Lebo samozrejme toto, že tým, že to bol taký pilotný, prototypový proces, tak stále tam bolo čo dorábať a aj ten kapitál. Aj toto sú náročné kapitálové projekty, ktoré si vyžadujú veľa testovania, veľa skúšania komponentov. A tá Next Generation, ktorá bude na trhu budúci rok a ktorá teda už má nejaké glampingové kontrakty, tak všetky tieto problémy rieši.
A bude to také velikánske okno, že budeš vidieť v podstate do tej prírody tam, kde na tom špeciálnom mieste si. A budeš tam mať v podstate možnosť v podstate flexibilnejšie aj tú kapsulu nabíjať s väčšou kapacitou a je ľahšie servisovať, čo tiež je dôležité. My sme sa presunuli teda od ekokapsule do Eurovej, kde je ďalší projekt, ktorý financuje Crowdberry, a to je Dano. Poliklinika Váš lekár. Poliklinika zameraná na preventívnu medicínu a dlhovekosť. Je to taký iný typ investície a ja by som aj možno povedal, že nie, že financovali alebo investovali Crowdberry, ale i Crowdberry investori, pretože oni sú vlastne spolumajitelia tieto polikliniky. A idea toho je vytvoriť zariadenie, ktoré je zdravotnícke, s dostupnosťou a so zameraním na dlhodobý zdravotný stav, prevenciu tých jednotlivých klientov. Čiže dostupnosť nie len logistická, ale aj časová, že nezatvára o 14. Dostupnosť logistická, pretože sme v Eurovej, sme na pešiu vzdialenosť od centra mesta, dá sa tu výborne parkovať. Ale aj samozrejme práve o ambulantné hodiny, ordinačné hodiny tých jednotlivých špecialistov. Je tu 24 špecialistov. To znamená, že pokiaľ máte nejaký komplexnejší problém, tak vo vedľajšej ambulancii vedia riešiť ten problém, pokiaľ sa týka nejakého ďalšej špecializácie. No a v neposlednom rade je to aj kvalita v podstate toho personálu, tých lekárov, ktorí v podstate sú vyberaní práve preto, aby mali ten proklientský prístup, ale aby sa o tú medicínu aj proaktívne zaujímali. Znie to trošku zo západnej Európy, ale myslíme si, že najvyšší čas bol práve takéto zariadenia na Slovensku otvárať, pretože tá štátna zdravotná starostlivosť má isté svoje limity, či už finančné, ale takisto infraštruktúrne. A ten vyťažený klient alebo rodina, či už je to človek z biznisu, z podnikania, alebo vysoko postavený, stredno postavený manažer, ale aj bežný človek, ktorý dbá na svoje dlhodobé zdravie, tu nájde všetko, čo potrebuje na tú prvotnú medicínu. Bola táto investícia dostupná mnohým, alebo len vybranej skupine, že vo všeobecnosti, ak ponúkate investorom možnosť investovať, tak sa bavíme o stovkách tisíc eur, o desiatkách tisíc, alebo je to úplne iná suma. Čo je možno zaujímavé povedať, že aj s tým zakladateľom Palom Marcinkom, ktorý tú polikliniku spolu s Borisom Bayerom v podstate dali z papiera do reality, sme skonvergovali vďaka tomu, že je náš investor. A tam v podstate tie investičné čiastky necielia na multimilionárov, ale na ľudí ako si ty alebo ja. Tá investičná čiastka ale zase nie je v stovkách eur, práve preto, aby si ľudia zvážili to riziko a zvážili si, či ten projekt je pre nich vhodný, či ten horizont investičný je správny a či je to riziko, ktoré spolu s tým výnosom má priniesť, je pre nich akceptovateľné. Preto začíname tie investičné úrovne mať na nejakých 5 až 10 tisíc eurách pri tom rastovom kapitále, to znamená, kde sa tí investori stavajú spoluvlastníci. A vzhľadom na to, že sme už regulovaná finančná inštitúcia, máme licenciu od Národnej banky Slovenska, ktorú sme minulý rok získali, tak sme priniesli aj dlhové financovanie ako produkt a tam tá investičná čiastka je nižšia, pretože to riziko je transparentnejšie a primeranejšie a veľmi jasne ohraničené. Či toto je naozaj posledná novinka v Crowdberry, že to dlhové financovanie? Áno, presne tak. To sme od začiatku chceli robiť. My keď sme do Crowdberry vstupovali v roku 2017, lebo sme ho nezaložili, to sme sa ináč nerozprávali, keď sme spolu išli autom, my sme Crowdberry prevzali od pôvodných zakladateľov a vlastne vykúpili, tak sme od začiatku chceli spraviť privátny ekosystém, ktorý zabezpečuje dlhové financovanie a zabezpečuje to kapitálové financovanie pre malé stredné podniky. No a to bolo možné až touto európskou licenciou, ktorá priniesla reguláciu toho, čo robíme do celej Európy a harmonizáciu. To znamená, že museli ste preukázať nejaký kredit, nejakú úroveň, nejakú bezpečnostnú previerku absolvovať, aby ste dostali od teda Národnej banky tú licenciu. Samozrejme, tá regulácia je postavená práve na transparencii, na tom, že tí investori dostanú všetky informácie, ktoré na také investičné rozhodnutie majú dostať. Takisto sa testuje ich vhodnosť, aj pôvod tých peňazí, prechádzajú cez tzv. KYC a anti-money laundering proces, predtým, než môžu investovať, takže sa dostávame skutočne do takého inštitucionálneho sveta, čo aj zvyšuje bezpečnosť a zvyšuje samozrejme aj taký nejakú akceptáciu takéhoto typu investície. Lebo tá idea za tým je, a to sme sa rozprávali mimo kamery, je mobilizovať domáci kapitál do domácich firiem.
A na to, aby v podstate tí investori dôverovali, a teraz sa bavíme o širokých masách, tak tú reguláciu veľmi vítame a sme radi, že teda tú Európsku úniu máme a že priniesla tú reguláciu k nám. Pretože tento typ spoluvlastnenia alebo financovania domácich firiem sa čím ďalej tým viacej stáva štandardizovanejší, tak ako to je v západnom svete. Dobrá správa, si myslím. Tak pozri, videli sme ekokapsulu, čo je skutočne taký, že až futuristický projekt, ktorý si nachádza zákazníkov v Amerike, aj na Blízkom východe alebo v Ázii, pretože má aj investora z Japonska. A vidíme tradičné zdravotnícke zariadenie, ktoré má 24 špecialistov a kde v podstate aj ty a ja môžeme byť klienti a chodiť sem za tou bežnou medicínskou starostlivosťou, samozrejme s tým prízvukom na dlhovekosť a preventívnu medicínu. Čiže toto sú pekné, ako také, nazvime to, protipóly tradičného podnikania v zdravotníctve, čo je veľmi konzervatívny a nazvime to, že defenzívny sektor a v tých inováciách. A ten domáci kapitál pomáha práve takéto podnikania rozbihnúť a naštartovať. Dano, napadá mi, že aj vy ste svojím spôsobom nejaký headhunteri, lebo vašou úlohou je hľadať také príležitosti. Nie, ako som čítal, počúval, tak len tak nesedíte, kým vám niekto zaklope na dvere, ale chodíte do biznis prostredia, sledujete, robíte si analytiku a oslovujete tých klientov. Ako dlho trvá, kým si vytipujete niekoho, že toto je zaujímavý biznis segment pre nás alebo firma, až kým naozaj prídu nové peniaze do firmy na účet? To nebude, že 3 mesiace, hej? No je to veľmi závislé od toho, aký typ podnikania to je, v akom štádiu, pretože samozrejme tie malé stredné podniky, ktoré sú rozbehané a ktoré už poznajú tí ľudia, tak tí potenciálni investori, tak si nájdu ten svoj kapitál oveľa rýchlejšie. Ja by som povedal, že v tom takom najrýchlejšom procese 3 mesiace, v tom takom najzložitejšom vyše roka. A nie je to ináč veľmi iné, ako keď investujú investičné fondy. Tie tiež si robia previerky, analýzujú tú firmu, počkajú občas, že ak sa vyvíja počas toho investičného procesu. Takže nemyslím si, že to je veľmi diametrálne odlišné, ale je ten proces ťažko predikovateľný, ako dlho v podstate uzatvorenie takéto investičnej kampane bude trvať. Spomínal si, že máte vo firme koľko ľudí? 35. Aké sú to pozície, ktoré u vás pracujú? Ako sú nazvané? Nech majú predstavu a teda aj ľudia na trhu, že kto sa stará? Predstav si kombináciu investičnej firmy a predstav si kombináciu nejakého fintechu, ktorý robí digitálnu inováciu. V podstate my sme takýto hybrid a navyše k tomu ešte level nejaké komunikácie. Väčšina investičných fondov nemá nutne marketingové oddelenie, pretože ich investori sú penzijné fondy, alebo banky, alebo nejaké rodinné holdingy. My komunikujeme na investorov, čiže tým pádom aj to marketingové a PR oddelenie je relatívne dôležité. Ako som povedal, ten investičná strana, tam sú investiční analytici, investiční manažeri, to sú ľudia, ktorí majú vzdelanie či už vo financiách, v ekonomii alebo v podstate nejakých, nazvime to, technokratických disciplínach. Máme tam dokonca človeka, ktorý študoval strojarinu, elektrotechniku. A má na starosti nejaký segment priemyslu? Alebo nie je to nutné, hej? Ale ako chápe A plus B a C a D a rozumie v podstate k tým číslam, čo je dôležité. Takisto je procesne orientovaný. V tej časti fintechu, respektíve v tej časti tej platformy, tak tam máme samozrejme programátorov, máme tam ľudí, ktorí robia projektový manažment, ktorí majú za sebou či už elektrotechniku alebo v podstate nejaké tie prírodné vedy, tak aby vedeli v podstate transformovať to, ako má vyzerať tá platforma do nejakého strojového jazyka. No a v neposlednom rade je to, ako som hovoril, komunikácia, marketing. Čiže to sú ľudia, ktorí vedia preložiť myšlienku do komprimovaných zrozumiteľných messages, jak sa to povie po slovensky, správ a vedia ju jednoducho odkomunikovať tým investorom, alebo teda aj firmám, pretože aj tie samozrejme sa snažíme hľadať. Pričom nám už trošku pomáha aj nejaký brand, keďže to robíme už nejaký ten piatok na Slovensku. Myslím, že tie firmy, ktoré slovenské, českí investori získali do svojho portfólia, tak sú aj celkom známe a ukazujú aj výsledky, takže za nami prirodzene prichádzajú spoločnosti. Pretože tento typ investovania, okrem toho, že získate kapitál, získate prístup do ekosystému 70 firiem, získate prístup si myslíme, k ľudskému kapitálu, ktorý na Slovensku nie je úplne bežný, ale hlavne získate v tých investoroch aj zákazníkov.
To znamená, že máte ten prirodzený taký ambasádorský efekt. Dobrý príklad je práve aj táto poliklinika. Veľa tých investorov, ktorí už spoluvlastnia, tak sú aj klienti. Prirodzene. A ono sa to tak trošku nabaluje, pretože každý ten jeden investor sa stáva aj nejakým takým komunikátorom. Jasné. Je tu takáto Šíriteľom. poliklinika, je to zaujímavé zariadenie, je to takáto služba a tým pádom máte synergiu. Kto, alebo že ako sa venujete vyhľadávaniu tých príležitostí, že čítate New York Times, browsujete po internete a podobne, asi to bude mix. No musím sa online, priznať, že offline. New York Times nečítam. Neviem, či ma to teraz akože dostane na nejaký iný rebríček spoločenský. Ale tak prirodzene, áno, máme otvorené oči. Ten ekosystém sám o sebe dáva referencie. Už priťahuje, hej? Si headhunter, Áno. vieš, že najlepšie obsadzovanie pozície cez referencie. Určite. Pretože sú to už overení ľudia, ktorí už za sebou niečo dokázali a trošku tam znižuje tá asymetria informačná, ktorú prirodzene aj v tých pohovoroch, ale samozrejme aj v začatí spolupráce investičnej, keďže to je dlhodobý proces, človek má. Takže brand name, referencia, nejaké konferencie, nejaká osveta, čo Crowdberry robí a akým spôsobom funguje, prirodzene prináša ten, nazvime to deal flow. Pričom my tam máme ako dosť zásadný funnel lievik, kde si fakt vyberáme, máme investičnú komisiu, ktorá má externých členov. Oni musia rozhodnúť, že nejaká spoločnosť, ktorú my začneme analyzovať, je vhodná na takúto investičnú kampaň, tak aby sa to riziko čo najlepšie ohraničilo. A ja mám za to, že sme videli za tých 7 rokov v Čechách a na Slovensku vyše 1000 firiem. A keď sa pozriete historicky, koľko sa dostalo na platformu, tak sú to desiatky. Áno. Takže tam vidíte, že to sito tam je. A to sito je na strane firiem, ale aj na strane teda. Obidve strany si vyberajú. No tak, jak to je v partnerských vzťahoch. Áno, áno. Ide o nejaký vzťah, investor, príjimateľ. Vstupujete len finančne do tých firiem, alebo aj manažérsky? Manažersky do firiem nevstupujeme, ak nás o to nepožiada zakladateľ, ten tím tých majoritných vlastníkov. Tá úloha tých Crowdberry investorov, keďže oni majú danú štruktúru, do ktorej vstupujú, je byť pasívnym investorom. A pasívny investor znamená, že kontroluje svoje zabezpečenie, svoju pozíciu, rozhoduje o smerovaní firiem, čo sa týka nejakého schvaľovania budžetov alebo schvaľovania nejakých veľmi prudkých zmien stratégie. A samozrejme má právo blokovať na valných zhromaždeniach nejaké kritické rozhodnutia, ktoré by ovplyvnili jeho majetok. Ale inak nejakým spôsobom prevádzkovo do riadenia firiem nestupujeme, ani to nie je cieľ rastového kapitálu, nakoľko sú to minoritní investori. Pri tom dlhu tam sa ani nemusíme baviť. To je proste kvázi bankový produkt, pôžičku, ktorú poskytnú investori, tá musí byť splatená, musia byť splnené nejaké podmienky, musí byť reporting, aby vedeli tí investori, čo sa v tej firme deje, ale tam to končí. No. A musím povedať, že v niektorých prípadoch nás požiadajú zakladatelia, aby sme im pomáhali. Aké majú očakávania? Prečo to? Očakávania majú, aby sa urýchlil rozvoj toho ich podnikania. Nejaká transformácia, nejaké projekty? Presne, čo si myslíme o budžetoch, číslach, ako vnímame stratégiu, nakoľko vidíme viacero firiem z vrchu, tak vieme si vybrať nejaké best practices. V neposlednom rade aj ten tým Crowdberry a tí partneri Crowdberry majú dlhoročné skúsenosti z domácich a zahraničných, či už investičných alebo priemyselných kariér. Môj kolega Michal Nešpor, ten strávil 12 rokov v venture fonde vo Viedni. Peter Bečar, ten sa zriadil pre Strednú Európu developera pre logistické centrá. Ja som pracoval v investičnom bankovníctve v Nemecku a v UK. A to sú skúsenosti, ktoré my vieme čiastočne, pokiaľ ten zakladateľ chce a je na to akože otvorený, tak veľmi radi odovzdať, pretože aj my máme nejaký záujem na tom, aby tie firmy, ktoré tí Crowdberry investori odfinancovali, boli čo najúspešnejšie. Pretože tak sme my odmeňovaní. Pýtam sa teraz z opačného spektra. Kedy firma nie je úspešná, ak sa uchádza o vaše peniaze? Že čo rozhoduje? Tak ľudia rozhodujú. Zase sa vrátime k tej čartéme, aby to bolo prirodzené. No, rozhodujú ľudia, pretože tí ľudia sú tí, ktorí tú stratégiu musia realizovať. Tí, ktorí musia v podstate pretaviť ten kapitál. Si predstav, keď stávaš dom, tak potrebuješ betón, cement, maltu, tehly. A ten
človek, ktorý to celé dáva dokopy a ukladá, rozhodne o tom, aký pekný a úspešný a kvalitný ten dom je, rovnako je to s tými firmami. Takže prvé a hlavné, ja by som povedal skoro, že až jediné kritérium je práve ten zakladateľ, ten jeho tím a subsekventne je to sektor, je to konkurenčné prostredie, je to kvalita služby alebo produktu, jeho pridaná hodnota, aký problém rieši alebo akú medzeru na trhu zaplňa, akú potrebu vyplňa. Takže to je to komplexná analýza, ktorá je viacej asi umenie ako nejaká exaktná veda. Prichádzajú niekedy aj s takými naivnými predstavami firmy, že majú hlavu v oblakoch, ale nie nohy na zemi a myslia, alebo považujú svoju firmu za niečo viac, ako v skutočnosti tie čísla ukazujú? Tak to je asi prirodzená ľudská vlastnosť. Ja si nemyslím, že to nutne vychádza z tých zakladateľov. Samozrejme, každý, kto strašne veľa energie dá do svojho podnikania a predpokladám, že si to vieš predstaviť, tak tam aj veľmi pozitívnu afinitu má k tomu svojmu biznis modelu alebo firme a vidí ju možno aj trošku inde, než tá firma reálne je. To je úplne bežné, aj my si občas musíme kalibrovať vnímanie tých firiem, lebo viete, keď robíte dlho investičný proces, tak tiež tam máte taký, nazvime to bias, že sa do tej firmy zalúbite a poviete, že to je super a určite to vyjde, takže práve preto nás je viacej, preto máme investičnú komisiu a musíme často tých zakladateľov dávať k zemi a tak ako my nie sme jediná investičná možnosť vo vesmíre, čiže pokiaľ sa nedohodneme a nenájdeme tam ten priestor, pretože náš hlavný zámer je nájsť tú vnútornú návratnosť pre tých investorov. My nerobíme Crowdberry preto, aby sme pomáhali firmám, pomáhajú firmám rôzne inštitúcie, organizácie, prípadne štát. Čiže tá vaša misia je? Naša misia je zhodnocovať kapitál pre investorov. A ten produkt, ktorý ten kapitál prinesie, je v podstate tá zmysluplnosť takýchto investícií. Je tu veľa diskusí, keď teraz ideme do technokratickej debaty ohľadom pasívneho investovania a rôznych výhod a nevýhod voči aktívnemu, to sa bavíme o akciových trhoch. Na konci dňa, keď investujete na burze, tak si od niekoho kupujete akcie. Tie akcie vám niekto predáva s tým, že má dosť, alebo už neverí tej firme. Tie akcie si kupujete v Amerike, v Ázii, v západnej Európe. To, čo robíme my, vy si od nikoho žiadne akcie ani podiely nekupujete. My v podstate dáme tomu zakladateľovi ten kapitál do ruky a povieme, že z tohto máš urobiť toto, aby to prinášalo oveľa vyšší výsledok. Čiže robíme, ja by som to nazval, že primárny úpis, keď sa robí IPO na burze. To znamená, že vy nevymieňate si názor s niekým, že firma má hodnotu a nemá hodnotu. My robíme niečo podobné, ako keď zase stávate ten dom. Poskytneme ten materiál a ten nutný ekonomický vstup, preto tam občas máme v prezentácii, že pôda, práca, kapitál. A hlavne na tie biznisy, ktoré potrebujú intelektuálny kapitál, tak potrebujú ten finančný kapitál, aby vedeli zhmotniť. Tam v podstate je asi to najdôležitejšie skutočne nájsť vyváženie medzi očakávaniami, medzi tým, čo ten kapitál má vyrobiť a akým spôsobom pre tých investorov má priniesť ten nadštandardný výnos. A to je naša robota. A ten výnos je príklad laický, že rozhodnem sa investovať 10 000 eur. V čase T z tých 10 000 eur vznikne X. No, to je veľmi dobrý point, pretože keďže neinvestujete na veľkých akciových trhoch do multimiliardových spoločností, ktoré majú nejaký, skoro až by som povedal, makroekonomický rast a dividendu, vy vytvárate nové veci alebo obsadzujete nové trhy. Tie firmy sa musia znásobiť, aby priniesli tú hodnotu a takisto aj ten váš kapitál sa má znásobiť. Ono to znie trošku akože až šialené, ale vy keď investujete 10 000 do rastovej firmy, vy by ste mali čakať, že dostanete 20, 30, 40 naspäť v horizonte tých 3, 4, 5 rokov. Okay. S tým, že tento nadštandardný výnos má pokryť aj potenciálnu stratu na inej firme, kde máte nainvestované. A keď to celé dáte do jedného, nazvime to hrnca alebo mixu, tak by vám z toho mal výsť vyšší výnos. Stále pozitívna vyšší výnos, ako máte na tých akciových trhoch. A potom v tom dlhu je to relatívne jednoduché. Tam máte úrok. Úrok sa skladá z Euriboru a nejaké rizikové prirážky. A keď požičiate firme, ktorá má nejaký rást alebo niečo chce zveladzovať,
tak by vám mala zaplatiť minimálne 8, niekedy 12, 11, 10%, pretože to reflektuje to riziko, ale reflektuje aj náklad na tie peniaze, ktorý teda stanovuje centrálna banka, a nie my. Chápem. Najúspešnejší príklad za teba? No, aby som to takto nevedel asi paušalizovať, ako pozri, sedíme v poliklinike v Eurovej. Už to je super, že to v podstate je postavené, funguje to, sú tu lekári a sú tu klienti. To je tiež obrovský úspech, pretože takýto typ projektov, my tomu hovoríme, že demokratizácia financovania, vznikali väčšinou pod taktovkou nejakých mecenášov alebo záujmových skupín alebo jednotlivcov, ktorí týmto pádom chceli vstúpiť do nejakého segmentu. To je tiež za mňa veľký úspech. Keď sa pozriete na celé to portfólio Crowdberry, tak či už to je Glycanostics, Multiplex DX, tých biotechov, známe firmy celosvetové, získali EIC akcelerátor granty, ktoré sú super prestížne a sú to jediné firmy, ktoré v tomto našom regióne dokonca takýto grant v biotechu dostali. Senzoneo, ktoré teraz je súčasťou misie v Kanade a v US, vyhralo teraz v podstate zákazku v Rakúsku na spracovanie celých tých recyklácií bežných obalových materiálov, čo si kupujete v Bille alebo v Tesku, tak ako to robia u nás. Po Jim Beam, ktorý je v 14 krajinách s obrovským obratom, vynikajúcou ziskovosťou a rastom, ktorý skutočne má až by som povedal svetové parametre. Jasné. No to sú určite jednoznačne mimoriadne úspechy, ktoré zatiaľ tí investori nezhmotnili v peniazoch, ale my už dneska sme si veľmi, nazvime to, s veľkou pravdepodobnosťou istí, že ich výnos bude mimoriadne nadštandardný v týchto projektoch. Ale tak to mi dáva od teba taký signál, že pre každý projekt sa musíš nadchnúť v zmysle toho, že mu musíš uveriť a musíš tam dať aj ty svoju energiu a nejak to mierne popušovať. Neviem, aký je to správny výraz, že o mnohých hovoríš nadšene. Máš nejaký sektor, ktorý ti je tak blízky, že tuto sa tomu hľadaniu príležitosti venujem iba ja, alebo... Niektoré sektory sú nám samozrejme bližšie ako iné, lebo tam máme väčší know-how, ale na Slovensku a v Čechách sa to neúplne dá. My sme malá krajina, jedna aj druhá. A ako sme sa bavili na začiatku, tí zakladatelia, to je kľúč. To je kľúč tomu úspechu. Ten tím, celý ten management. Čiže my si nemôžeme vybrať, že my robíme len software as a service alebo tech firmy. Pretože by sme mali jednu investíciu, možno dve. Limitované možnosti. Takže čo sa týka tohto, sme relatívne genericky otvorení rôznym sektorom, ktoré ale sú pochopiteľné. Ale máme také ako ťažiská a tie ťažiská sú určite e-commerce a retail. Je určite life science, to je čo aj mňa osobne veľmi zaujíma, že sedíme zase v poliklinike. Pretože si myslíme, že aj demografické trendy tomu hodne nahrávajú a v podstate celá stredná Európa v tom zdravotníctve je na tom veľmi slabo a starnúca populácia bude tieto služby potrebovať a čím viac bohatne, tým viac bude za ne ochotná platiť. A potom sú to v podstate business to business services. Rôzne či už softverové alebo aj službové nejaké firmy, ktoré obsluhujú a riešia nejaký problém v industrii alebo v nejakých korporátnych klientov. Ďakujem, Dano. Mne ako laikovi to dosť posunulo ten horizont vnímania. Jasné, že som Crowdberry vnímal aj predtým. Nikdy nebola možnosť pri stretnutiach sa o tom dozvedieť viac. Samozrejme podcasty a rôzne články sú veľmi nápomocné. Ďakujem veľmi pekne, že si prijal teda moje pozvanie a že sme možno aj vo formáte Espresso HR toho ľudského kapitálu posunuli tú informáciu, že kam to úsilie, ktoré máme z kariéry alebo z podnikania, máme zároveň aj vybalansovaný život, lebo tak to mnohí chceme. A ten výsledok v podobe financií, ak nám to umožní niekde tie financie nasmerovať. Ohľadne investícií, tak som veľmi rád, že sme mohli hovoriť o niečom, čo máme tu doma, čo si vieme takto akože chytiť, alebo že to Isadora Apparel možno obliec. Presne. Alebo ponožky ide do les. Alebo ponožky ide do les. Takže ďakujem veľmi pekne a som rád teda, že sme priniesli, verím, niečo obohacujúce aj tej HR komunite, aj keď nielen HR komunita nasleduje. A nech sa darí.
No ja veľmi pekne ďakujem tiež za tento dynamický talk, auto, saláš, poliklinika. Dúfam, že ovečky sa zobrazia. Musím povedať ešte takú, že na záver myšlienku, že ten domáci kapitál Čechov a Slovákov pomohol vytvoriť ekosystém firiem, ktoré majú cez 400 miliónov tržby. Zamestnávajú vyše 2000 ľudí a to nie sú ľudia, ktorí sú nízko vzdelaní, ale do veľkej miery aj vysoko vzdelaní a prináša ten ľudský kapitál do zahraničia. To je možno taký nudge na možno nejakú ďalšiu tému, viacej o tom HR a o tom ľudskom kapitále, lebo ten s tým investičným ide v ruka v ruke. Takže ďakujem za pozvanie, bolo to skvelé a dúfam, že sa občas pozrieš aj našu platformu. Úprimne pozeral som sa, teraz si myslím, že budem aj klikať, nielen scrollovať. takže tak. Skvelé, ďakujem.